Dobrý večer vám prajem. Veľmi sa teším, že tu môžem byť, ale zároveň som aj veľmi... Nervózna, ako to dopadne. Chcela by som vám povedať niečo o pre koho je opatrovateľská služba, ako sa vykonáva, ako sa poskytuje, prečo je dôležitá, potrebná a ako to vlastne vyzerá v realite. Naozaj táto téma nie je ani nejaká kreatívna, ani zábavná, ale naozaj pre mnohých ľudí dôležitá. Opatrovateľská služba je promoc pomoc pre tých, ktorí si nedokážu mnohé denné činnosti zabezpečiť sami. Sú to deti, ľudia so vôbec so zdravotným postihnutím, seniory. A vlastne sú to také úkony, ktoré si my ostatní dokážeme naozaj zabezpečiť sami, ako je napríklad vstať z postele, napiť sa vody, najesť sa, alebo ja neviem ísť na to, ale to, alebo aj jednoducho ísť si niečo vybaviť na úrad alebo ísť do parku, do kina, zabávať sa a tak ďalej. Ak nemajú pomoc, jednoducho uh, tí ľudia zostávajú, ocitajú, ocitajú sa v takej izolácii. Mnoho ľudí je, sa cíti horšie, ako keby boli vo uh, väzení, ak im teda neposkytneme uh, pomoc a mnohokrát je ohrozený život a ich zdravie a predovšetkým je to veľmi ako, nedôstojné, ak tam musíte sám byť a nikto vám nepomôže. Každý občan Slovenskej republiky, ktorý je odkazaný na opatrovateľskú službu, má na ňu právny nárok. A obec, obecný úrad je práve tá inštitúcia, ktorá je povinná tomu klientovi buď poskytnúť alebo zabezpečiť túto službu. Samozrejme, nie každý sa k nej dostane a preto je to ako problém. Prečo je to tak? Pretože hlavne malé obce jednak nemajú peniaze, financie, nemáme dostatok opatrovateľov na Slovensku, už sme tiež v tej situácii a mnohé obce a mesta majú úplne iné priority, mnohokrát je to napríklad, a veľmi často to býva napríklad podpora futbalistov v dedine tento problém sa dotýka aj Bratislavy. Aj tu máme problém, pretože v celej Bratislave je opatrovaných 1421 obyvateľov, čo je vlastne o 3 až 4 tisíc menej obyvateľov, ktorí by potrebovali ako pomoc a dokonca máme niektoré mestské časti, ktoré neposkytujú žiadnu opatrovateľskú službu, čiže nula. Je to potrebné spájať a musíme na to myslieť, pretože demografický vývoj je taký, že bude narastať počet ľudí starších ako 65 rokov. Vidíte to aj na tom slajde. V roku 2013 by to malo byť, sa zdvihne tá percentuálna sádzba od 12 na až na 20 Vo vekovej kategórii 75 rokov je to ešte oveľa závažnejšie, pretože takmer každý deviatý človek z desiatich uvádza, že má čiastočné alebo výrazné obmedzenie pri každodenných činnostiach, to znamená, že potrebuje pomoc. Čo sa s tým dá robiť? No keď niečo nefunguje, ako napríklad aj tento bicykel, tak niečo s tým treba urobiť a nemôžeme byť lahostajní a um, robiť sa a tváriť sa, že sa nás to netýka, všetkých sa nás to týka pretože hovoriť o tom, že však to má pôsobnosti obec a že táto má zabezpečiť to tomu človeku, ktorý sa k tomu nedostane, nepomôže. Preto si myslím, že všetci by sme mali prevziať nejakú zodpovednosť a byť solidárni k týmto ľuďom a naozaj ich nechávať na nejaký napospaz ich osudu, alebo nechceme, aby boli iba objektom charity, a kdo sme to my všetci, no tak to je štát a to sme naozaj ako my všetci a štát má svoje nejaké inštitúcie, látane vlády Slovenskej republiky, kde chodívame aj protestovať a prosiť e, ako o pomoc, pretože štát je povinný zabezpečiť ochranu zdravia a života ľudí a zabezpečiť ľuďom verejné služby, samozrejme, ak sú na to odkazaní. Ak zoberieme opatrovateľskú službu, my vlastne nechceme nič Niečo mimoriadné, chceme to, čo je v iných demokratických krajinách, napríklad u našich susedov, kde zo štátu sa prispieva na opatrovateľskú službu, vidíte tie sumy 517 eur v Rakúsku, 1995 a u nás na Slovensku je to naozaj nula. Čo k tomu potrebujeme? dobrú legislatívu, ale naozaj tých, ktorých sme si určili, zvolili, vyvolili, alebo ako to povedať, aby prijali tú legislatívu, ale aj zodpovednosť, aby sa podielali na financovaní tej opatrovateľskej služby. Nie je to ako to sa dnes stane hneď. Čiže my sme sa ako odborníci, ktorí sme pripravovali plán Bratislavy pod vedením Matúša Vala, tomuto ako venovali, pretože Matúš, jeho snom je, aby Bratislava bola lepšia aj pre seniorov, aj pre ľudí so zdravotným postihnutím, tak sme naozaj rozmýšľali, ako to urobiť. Okrem tých 17 mestských častí, ktorým to patrí do pôsobnosti podľa štatútu, chceme, aby aj hlavné mesto, čiže magistrát, poskytoval op opatrovateľskú službu aspoň tým ľuďom, tým najpotrebnejším, naozaj, ktorí bez toho majú ohrozené zdravie a život. To znamená, chceme to pre tých ľudí, ktorí sú osamelí, ale chceme to aj pre ľudí, ktorí nebývajú priamo vo svojich bytoch, rodinných domoch, ale bývajú na ulici alebo v nejakých záhradných chatkách. Sú to, sú to ľudia bezdomová a mnohí z nich sú tiež odkazaní na pomoc inej osoby, ale žiadnu pomoc nedostávajú. Samozrejme, tam sú rôzne tiež dôvody. Ja by som sa chcela dožiť, ešte aby som nemusela len takto z neba pozerať na nejaký kvalitný systém pomoci pre ľudí, ktorí sú na to odkazaní. A verím, že to nebude ani zložité, pretože napríklad aj v Šuflikoch máme priamo paragrafové znenie. Nechceli by sme a nechcela by som, aby sme sa museli hambiť, že v 21. storočí takto musíme chodiť prosiť o pomoc pre tých, ktorí sa nachádzajú v núdzi a tu pomoc našu potrebujú a čo si teda prajem, aby naozaj títo odkazaní ľudia žili v dôstojných podmienkach. To je, dúfam, že sa mne to splní, ale aj vám všetkým, pretože každého z nás sa to týka. Veľmi pekne vám ďakujem.